Čaute, nemám páčku, ale je to exkluzívne, má to svetla jak Lamborghini Urus. Je to krajšie než to, v čom sme sedeli doteraz. Aj je to krajšie ako Conan Line? Line. Ioniq V5? Bože, to je strašne hnusné auto, tá Kona. Prečo to tak? A hlavne tá elektrická. Fuj. No, všaký Voldemort medzi Konami. Ten bažináč je oproti tomu akože fakt pekný. Myslím Bajon. No, ale nie v základnej výbave. No tak nie, no jasné. Kona v základnej výbave nevyzerá zle. No, máme Lambo, predné svetlá, štýl. Áno, áno. A máme polovičný 6-valec. No. S 2 litrami objemu. A máme LPG, lopatu po gulách. Tak. A kľudne by som si obetoval tie gule, lebo je to... Vieš čo? Pozri sa, tu je viac miesta za tebou, ako v tej Kone. No. A stojí to polovicu. Proste, keď reálne za cenu tej Kony N-Line, čo sme mali v minulom diele, dokážeš kúpiť dva tieto, čiže reálne máš 6 valcov a 200 koní. No. A keď to zapriahneš do seba tyčou, tak to máš aj tie krúťace momenty. 2400 km na naplnenie nádrží. Každý chvíľku ťahá pílku. Tak by si to dalo, no. Ale nejde to pomaly. Úplne, akože pohoda. No. Normálne vozenie. Ja mám jediný problém, to je to s tou pasívnou a aktívnou bezpečnosťou, že to má jediné, čo to vie. Ale má to držať na mobil. A tým sa to vyvažuje celé. Majte sa, čaute. A e-up. E-up. Dobre. E-Prius. E-BMW. E-BMW. Počkaj, ja som kam si inde chcel ísť. Ja idem zle? No, tak sa otoč. No si áno. Dobre, tak LPG, čiže má to dve nádrže. Áno, nemôže to ísť do podzemných garáží, stále. Nemôže. Ale tá nádrž... To je hnusné auto. To je Cadillac. Ale to je taký malý, že to je pre dieťa. XT5. No. Kinder Rap. Ale idem rýchlejšie než on. Ale to tam má 23 palcové disky na tom malom aute? Aspoň 75 palcové. To je jak LCDčko v televízor vonom. V obýváku, tak také isté má aj... Ježiši, to sú disky. Ale chromové zarval. To je oslepujúce, keď na to zasvietí slnko. Blink má. Takže vyše 1000 km dojazdu, vráťme sa k tomuto vozidlovku. Áno, to má 38 litrov LPG. No nie, pozri, ja ti to poviem ináč. Náš čukán. Pozri. Dojazd LPG ešte 430 po 30, čiže 460. Dojazd benzín. Jak zistím dojazd benzín? Ja viem, ako zistím dojazd benzín. Vypnem si LPG, vypnem si lopatu po gulách a teraz vzdialenosť 0, dojazd 810, čiže 460 plus 810. To je 1270 km. Na aute na jedno naplnenie nádrží, ktoré v podstate máš 50 litrov benzínovú a 38 litrov LPG, čo je necelých 100 eur na 1200 km, na 1300. No tak Dacia už je jediná, ktorá toto LPG ešte robí. Možno ešte Fiat niečo má, ale mám pocit, že ten Nie, aj ten už sa na to vyprdol. No a to je tá presne blbosť, že OK, povedal by si, že pred 3-4 rokmi ešte predchádzajúca generácia Octavie a Spol sa vedela pochváliť tým, že fakt vedela 1000 km na CNG najazdiť. Že 300 km na CNG plus 500-600 km 700 na benzín. Ale teraz to nevie, lebo teraz má 8 litrovú nádrž na benzín a 2 gigantické alebo 3 gigantické nádrže na CNG, čiže dokopy najazdí tak 430-450 km na všetky nádrže, ktoré má. A to je úplne napred, akože to je na čo dobré? Hlavne pri no dobre, neberú z náhodou aj Slovensko, to je jasné, lebo na Slovensku je sieť CNG-čkových staníc taká ako sieť krajských miest, hej? No, ale exaktne. Teraz pôjdeme smykem ako. Vyhodím to tu do prírody. Nedávam ekorežim by nám zabil všetok výkon, ktorý už LPG zabíja. A tak ako naklonili sme sa, ale nebolo to také zlé, ako to vyzeralo.
Áno, akože zvonku to asi bolo horšie. A opäť tento zvonku vyzeralo, že sa prekotíme. No. Fíha, a tuto je taká akože stanička urobená, tuto zozadu. Na tej železničke. Ja by som normálne rozmýšľal nad tým, že keby si kúpujem LPG verziu, tak si nekupujem Sandero, ale kúpim si toto. Lebo je to lepšie. Hej, no, je to taká harčka. No a zober si, že toto stojí 14 000 alebo 15. Takto ako tu je so všetkým, s bezdrôtovým Apple CarPlay, s automatickou klimatizáciou, čo v Logane je prvýkrát, to vyzeralo, že ma nechce pustiť. Bol taký odmietavúši. S látkovým čalúnením prístrojovej dosky. Áno. Čo viac môžeš chcieť ako látkové? látkové? Je to akože hrdina Slovenska, že môžeme si tu hovoriť o všetkých tých autách, ktoré ako rozprávame o nich, ale dobre, pohodičke. A to mám ešte ten slabší režim na LPG. Počkaj, on reálne má viac výkonu na LPG. Hej, ale to sú také to sú také polomrtvé kone. No. Že ono to má síce viac výkonu, ale nejde ti to rýchlejšie. Viac krúťaceho momentu to dobre to je. Ja som normálne rád, že neberiem toho ten nejak. No, tak to by si musel párkrát napíjať. Akože je to luxusnejšie vozenie, to určite. Ale toto luxus nevydrží celý týždeň. Akože máš tomu čo vyčítať, hej, proste tá pasívna aktívna bezpečnosť, 3 hviezdy či 2, či koľko to dostalo, lacný dizajn. Ty, to má VTEC? VTEC kicked in? Akože jazdí s tým dynamickejšie ako jazd 100 konov. Lebo mňa to nebavilo, ani trošku. Mňa to baví? Toto ja si musím dať prednosť, že? To je nič, no to je... To diaha. Eňák, ale tak si eňák. Zváraš si, aby si počul, aký má zvuk? Vieš čo, ne, len je mi tu teplo. Tak to je menej. Dávam. A prečo nebolo zapnutá klíma? No a už máš po výkone. Aj prehrablo. Aj na dvojke. Kekos. Ja si myslím, že s týmto budem mať veľkú zábavu. No a hlavne si nemusíš dotankovať v podstate. Ja som nedotankoval ani minulý týždeň C4, ani predtým Arkanu. Som málo najazdil. Fíha. Potom, čo som spravil ty kokos z Paríža do Kieva na Forde, tak potom tieto dve som mal úplne, že nič. Ja som nadšený z toho auta. A prečo mám eko zapnuté? Akože takto to išlo so zapnutým ekom, hej? Alebo to eko si mi zapol teraz? Ne, nezapínal som nič. Zapol som to, acetón. Pod tým. Acetón som zapol. Teraz to poviem ešte viac, lebo je to acetón. Práve strekovanie acetónu do čohokoľvek. Dobre, toto auto má stále nepriamy vstrek, čo znamená, že je celkom vhodne kompatibilné s levným poverem LPG. No. A nemá takmer žiadneho konkurenta. Lacný sedan už v podstate nemá nikto. Dalo by sa povedať, že Fiat má to svoje, neviem, jak si to... Tipo. Ale okrem toho už asi nič vlastne. Počuaj, to, čo by som rozmýšľal, ten išiel jak blázen, že či ísť do tohoto, alebo ešte ísť o stupeň ďalej a kúpiť si Jogger. To by mohlo byť zaujímavé, hej. A to som zvedavý na to auto celkom, akože hej, to bude fajn. To bude za pár peňazí veľké auto, ktoré bude mať 7 miest, ktoré budú použiteľné. Ja mám z týchto Dacia pocit, že oni sú také, že underground, že nesystémoví, že proste idú proti všetkému ostatnému. No. Ako nechcem byť zlý, ale mám pocit, že ľuďom sa to bude spájať s tým, že sa nezaočkujú. Vieš, že nezaočkovaní si kúpia Daciu. Neviem, mám taký pocit, že nezaočkovaní alebo Audi staré. Či? Čo? To si to povedal? Kto to povedal? Ja som to nebol. Toto bol. Dal si to prdol. Počkaj, to sme boli pred chvíľou. Dobre, nič. No. Ježiš, pánko sa zabáva s Daciou, pretekár. Ale to by som nemal takýto radosti nejakom. Áno, ale je to taká jednoduché radosti života. Ty ale však to drží lepšie, ako dostať 28 T-čko na tých oných Bridgestone potenzách, teda Turanzách a potenzy sú rovnaké sračky. Pokiaľ nemáš S-ko, tak ujo, no väčšia zábava ako v TX7 podľa mňa, akože bezpečné. Hej. Väčšia zábava ako v tom pole,
No. A Ujo si myslí, že je oný. Ale Ujo má väčšiu zábavu, než my všetci dokopy. Hej, ten už... Bežnej chôdze. Ten už sa fúkalo. No, ten je načučovaný. Načučaný. Načučaný je. No poď preč, choď preč, ja potrebujem zrýchlovať. Toto je dynamické auto. Toto je dynamické auto, čo sa mi tu sereš tým Superbom? Toto je dynamika, toto je auto proste. Netreba ti viac. Ja som nadšený. Dobre, a tak toto, alebo jazdené BMW so stočenými 200 000 km? Jazdené BMW s 200 000 km stočenými. No. Je to za dokolka, ale nie, pozri. Ak by som to jazdené BMW už mal v garáži a malo by to 3 liter benzín, tak toto by som si kúpil na daily. Ku Z4. No. Také, vieš, že si nenapadný, aj vieš, že čo to auto dokáže, či mocne to čipneš na 120 koní a to pôjde jak udrbané. To pôjde jak sprosté. Najťažšie sú to nádrže. No. Sú plné. Aj keď sú prázdne, sú ťažké jak svinia a robia čoromoro. To bolo také zvláštne, som pozeral na tú pani, jaká bola natupírovaná z Dacie a muselo to byť pre ňu veľmi také komické, že chuďáčik z Dacie, robotník na mňa pozerá. Ja tu mám drahý Ale čo z Lamborghini? Však no. má také svetlá. No. Ale dlho by to asi nevydržalo v jej pohľadoch, že si na Lamborghini. Ako pomaly idú. No. Sedláci. A hlavne ten s tým super Bčkom. No, Lenže on by pridal a hneď by zmizol. V kúdole dymu. Áno, to sú tie Jamesovské, bondovské vychytávky. To sú kamuflážne. A je fuč. No, dobre. Za 15, 16, 17 tisíc dokážeš mať Hyundai bez LPG, ale z DPI. Pána Boha. Kokos. Tak to bol iný frajer. Wow. To bola z oného, zo Simpsonovcov, tá pani, čo tam tu to robí. Ale v šotkách. A takých maličkých, že mu vytrčal nádobičko z toho. To bol chlap? No, to bol chlap, pozor. To si daj ešte raz. To bol chlap. What? To nebola pani, to bol chlap. What? Malo to fúzej. Fú. Podľa mňa to bola pani s fúzami. Ne, takéto veľké fúzej pani nemá. Fúzu. Toliko fúzu nemá pani. Ale to má zvuk, akože wow, na rozdávanie zvuku. Ten sa aj posral hádam v tom Golfe. Si predstav, jak to vyzerá zvonku, jak je to nahnuté. Naklonené, dynamičná vozňa, všetko. Kokos, to musí byť iný extrém. Tak si ho ešte daj. Spomalíme. Nie. Pána Boha. On je bosý. Fú, vôbec nie je vonku, že 6 stupňov alebo 10. Ty kokos. Ten bol drsný, toto sa dá? A mal takú farbu, jak tá Kedy, čo išla okolo. Čiže rovnaká farba pre ASX, C3, ASX, C3 a hen ten pán. Fú. Ja som asi onemiel. Aj ona koná električná. Forbu má rovnaké. Ona koná. No ale musíš uznať, že ten by zapadol do toho elektrického auta. A niekto si berie. To, čo my sme už obidvaja mali. No, a čo ja som ešte nedal test von. Ja už hej. No tak vidíš. Mal som to 2 mesiace neskôr jak ty, či? No hej, akože ja tak teraz dorábam májové testy. Ale už to bude lepšie na mňa. One day. Or another. Dobre, tak ako podľa mňa toto úplne fajn a pokiaľ si človek nechce riskovať kúpu jazdeného auta, pričom jazdenky akože strašne išli s cenami hore. Tak možno, že sú drahšie ako toto. Že sú možno drahšie. Vieš, čo je na tomto až nechutné? To bol zvláštny zvuk. Hej, to má iný zvuk vpredu, pípanie a vzadu. A má to elektrickú ručku. Vieš, čo je brutál? Že toto auto nestráca cenu pomaly. No hej, áno, že to je strašné, to je jak Mini. Že kúpiš ho za 15, ale o 3 roky ho predáš za 11. Alebo pri súčasnom vývoji cien... Za 17. Za 17 predáš. Oj, dobre, s týmto končíme. Klesajú otačky, ale nevadí. Je to fajn. No nehovor mi, že sa... Mali by sme ešte pokračovať chvíľu. Áno. No dobre. Tak a tak bolo také dynamično, tak ako čo? Tak akože, bolo to dynamično, lebo som šiel dynamično, ale to bolo extrémne dynamično. To akože, takto, dyš. Tak nechodia ani borci na M3-kách. Hej, na M3-kách, hej. Áno, ale nie s takým odhodlaním v tvári. A s takým náklonom. S takým náklonom isto nie.
Ale tak akože čo ešte o tom? No tak je to lacnejšie ako mnohé jazdenky, ktoré tam neponúknú toľko. Ale veď keď si zoberieš, ako náhle odišiel z trhu Toledo a Rapid, tento, tak reálne to nemá konkurenta. Má to konkurenta len v rozvojových krajinách, kde existujú také, že Peugeot 207 ešte alebo 6 sedán, Suzuki SX4 sedán a podobné tieto šmakocinky. Aj Kia Rio bola sedán. Oj, áno, ale tá bola hnusná. Ty to máš takú veľkú smávu. Hej. Ale má rovnakú farbu, jak toto. A ide pomalšie cez ten kruhač, jak ja. Áno. A pána už odviezli, pozri, už ho zobrali. Myslíš, že prišla sanitka s bohnickým oným logom, alebo... Taká červená sanitka, no, veľkokapacitná. Jaj, bude mať vysokú spotrebu na tom aute. No. Aj Opel mal Astru sedan, ktorá bola v podstate priestorovo podobná ako toto. Lebo toto má enormný kufor. Toto má väčší kufor ako prvá oktávka. Ona sa ešte dlho predávala po tom, čo už prišla tá súčasná, predchádzajúca generácia vlastne. No, tak predávala sa ako Tour. Končiaca. A potom ešte popri facelifte druhej sa predávala ako Tour niečo. Originál. Tour Original. No, aj. Vidíš, strieborný sedán. No, ktorý by si radšej zobral? A tak hento má krásnu farbu, je to výnimočné auto zase. Hej, ja pri tom LS500H mám jediný problém s tým, že keď by som chcel byť výnimočný a chcel by som sa odlíšiť, tak si kúpim nearly new Flying Spur za tie prachy, alebo že taký, že well used Ghost. A hej, ale hovoril si 850 ičko napríklad, aj to by mohlo byť. M850 ičko je super. Grand Coupe. Hej. To by bolo tiež v pohode. Dobre. Či nebudeme predĺžovať vaše trápenie pri našom podcaste. A tak niečo dodať, akože čo? Nie, proste je to dobré auto. Je to super. Akože kto neverí, že je to super auto, tak nech si ho ide vyskúšať. Kde to má kúrenie sedačiek? Jednoduché radosti by som to až nazval, že proste... Nemá to kúrenie sedačiek. Nemá. Si podkúriš LPG, keď ti nemá to buď. No tak furt lepšie ako to aspoň uhasíš. To aspoň lepšie ako elektrické baterky. neuhasíš. No. Čaute. Dobre, čaute.